Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Je tu ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole množné číslo. Jem tie ryby. Kuşlar. Vtáci. Kuş je vták, koncovka lar. Köpekler kaplumbağaları yer. Psi jedia tie kolitnačky. Onlar kitapları okurlar. Oni tie knihy, máme tu knihu, knihy, akuzatív a čítajú. Oni čítajú tie knihy. Slony a kone. Slon, slony a kôň, kone. Slony jedia tie jablka. Slon, slony, jablko je elma, jablka elmalar, akuzatív a jedia. Kolitnačky jedia syr. Sýr je peynir. Počkaj. To dávam. Mám to dávať po turecky. Takže kaplumbá. To je kolitnačka. Kolitnačky. Sýr. A jedia. Ryba. Alebo ryby. Jedia sendviče. Ryba je balík. Ryby balíklar. Sandvič. Sendviče. Akuzatív. A jedia. Balíklar. Sandvičleri jer. Perfektne.